Vitajte alebo vitajte späť na kanáli, kde objavujeme najúžasnejšie a niekedy aj najnebezpečnejšie miesta sveta. Dnes sa ponoríme do zoznamu, ktorý určite budete chcieť poznať ešte predtým, než si zbalíte plavky. Toto je 15 miest, kde by ste sa nikdy nemali kúpať. Od jedovatých tvorov až po zradné vody niektoré miesta je najlepšie obdivovať len z brehu. Tak poďme na to. Začíname číslom 1 Vriace jazero na Dominike. Tento bublajúci kotol je vyhrievaný sopečnou činnosťou a teplota vody tu môže dosiahnuť až 82 stupňov Celzia. Jeden nesprávny krok a doslova sa môžete ocitnúť vo vriacich problémoch. Toto jazero sa nachádza v srdci Národného parku Morne Trois Pitons, ktorý je zapísaný na zozname svetového dedičstva UNESCO. Dokonca aj státie príliš blízko okraja môže byť nebezpečné kvôli extrémnemu teplu a pare stúpajúcej z hladiny. Ďalším miestom je pláž Hanakapiai na Havaji. Môže vyzerať ako tropický raj, no silné spätné prúdy a nepredvídateľné vlny si tu vyžiadali mnoho životov. Na pláži nie sú žiadni plavčíci a ak vás chytí prúd, takmer niet úniku. Nebezpečné spätné prúdy nie sú z brehu viditeľné, čo robí túto pláž zradne smrteľnou. Viac ako 30 ľudí tu prišlo o život a návštevníkov nevarujú žiadne jasné výstražné tabule pred číhajúcim nebezpečenstvom. Na 3. mieste je jazero Karačaj v Rusku, ktoré sa často označuje za jedno z najtoxickejších miest na Zemi. Je také radioaktívne, že už len hodinový pobyt pri brehu vám môže spôsobiť smrteľnú dávku žiarenia. Určite to nie je miesto na kúpanie. Jazero Karačaj slúžilo počas sovietskej éry ako skládka jadrového odpadu. V 50. rokoch boli úrovne radiácie také vysoké, že už len hodinový pobyt na brehu vás mohol zabiť. Na 4. mieste máme Horseshoe Lake v Kalifornii. Vyzerá pokojne, no toto jazero uvoľňuje smrteľný oxid uhličitý z podzemných sopečných prieduchov. Okolie jazera je posiate mŕtvými stromami, čo je varovanie pred toxickými výparmi, ktoré tu pretrvávajú. Plyn je bez zápachu a neviditeľný, čo ho robí ešte nebezpečnejším. Na niektorých miestach je jeho koncentrácia taká vysoká, že môže udusiť každého, kto sa priblíži príliš blízko. Na 5. mieste je amazonská panva. Amazónia je známa svojou pestrou faunou a žijú tu nebezpečné tvory ako pirane, anakondy či elektrické úhory. No skutočný postrach predstavuje drobná rybka kandiru, ktorá je neslávne známa svojím nepríjemným zvykom vplávať do. No, povedzme len, že je to bolestivé a najlepšie sa tomu vyhnúť. Zamútené vody skrývajú nespočetné nebezpečenstvá a aj miestni sú pri vstupe do rieky opatrní. Medzi divokou prírodou a rizikom infekcie z poranení je plávanie tu skutočnou hrou s prírodou. Na 6. mieste sú vody okolo Queenslandu v Austrálii, kde žijú jedny z najjedovatejších medúz na svete. Medúza Irukandei je takmer neviditeľná a jej žihadlo môže spôsobiť neznesiteľnú bolesť či dokonca zlyhanie srdca. Lepšie je opaľovať sa na brehu. V týchto vodách sú bežné aj kockaté medúzy, ktorých chápadlá môžu dosiahnuť až 3 metre. Žihadlá týchto tvorov môžu byť smrteľné už v priebehu niekoľkých minút. Na 7. mieste nášho zoznamu je rieka Níl. Okrem toho, že je domovom veľkých krokodílov a agresívnych hrochov, voda tu ukrýva aj parazitické červy, ktoré môžu spôsobiť ochorenie zvané šistosomiáza. Kúpanie sa tu vám môže priniesť viac než len pekné spomienky. Šistosomiáza môže spôsobiť vážne poškodenie orgánov, ak sa nelieči. Keď k tomu pripočítate neustálu hrozbu útokov krokodílov, je to rieka, ktorú je lepšie obdivovať z diaľky. Na 8. mieste je pláž New Smyrna na Floride, ktorá sa často nazýva hlavné mesto útokov žralokov na svete. Aj keď sú útoky žralokov stále zriedkavé, táto pláž má trvalo najviac uhryznutí na štvorcový kilometr zo všetkých miest na Zemi. Surferi, pozor! Vody tu doslova prekypujú žralokmi, najmä žralokmi býčími, ktoré sú známe svojou agresivitou. Aj keby vás žralok nenapadol, už len pohľad na plutvu vám môže pokaziť deň na pláži. Na 9. mieste je Jacobsville v Texase. Je to nádherné prírodné kúpalisko, no zároveň patrí medzi najnebezpečnejšie. Podvodný jaskinný systém tejto studne je povestný tým, že v ňom uviazli potápači a v priebehu rokov si vyžiadal niekoľko životov.
Lákavosť kryštáľovo čistej vody skrýva nebezpečenstvo pod hladinou, kde úzke chodby dokážu dezorientovať aj skúsených potápačov. Je to ohromujúce miesto, no jeho krása môže byť smrteľná. Na 10. mieste máme Blue Hole v Dáhabe, Egypt. Tento podvodný zárd je medzi potápačmi známy, no je neuveriteľne nebezpečný. Zradne hlboký, pripravil o život viac potápačov než akékoľvek iné miesto na svete. Táto potápačská lokalita si vyslúžila prezývku cintorín potápačov kvôli vysokému počtu úmrtí. Hĺbka môže potápačov zviesť k falošnému pocitu bezpečia, no prúdy a nedostatok viditeľnosti z toho môžu urobiť pascu smrti. Na 11. mieste je Gansbaye v Južnej Afrike, známe miesto výskytu veľkých bielých žralokov. Vody v tejto oblasti sú známe potápaním v kriedkach so žralokmi a žije tu veľké množstvo týchto oceánskych predátorov. Kým v kriedke je to bezpečné, plávať tu voľne by bola desivá chyba. Veľké biele žraloky priťahujú do tejto oblasti tulene, ktoré sa tu pri pobreží hojne vyskytujú. Je to ideálne miesto na dávku adrenalínu v klietke, ale mimo nej rozhodne nie ste na vrchole potravinového reťazca. Ďalej, na 12. mieste, je jazero Natron v Tanzánii. Jeho zásadité vody sú natoľko žieravé, že môžu spáliť kožu zvierat aj ľudí. Vysoká slanosť jazera dokonca dokáže skamenieť mŕtve vtáky, ktoré sa menia na mumifikované sochy. Voda získava svoj desivý červený odtieň vďaka mikroorganizmom, ktoré prežívajú v týchto extrémnych podmienkach. Napriek nepriateľskému prostrediu je jazero hniezdiskom plameniakov, ktorí tu dokážu nejako prežiť aj v žieravých vodách. Na 13. mieste nášho zoznamu je Street v Yorkshire, Anglicko. Táto na pohľad úzka a pokojná rieka je neuveriteľne klamlivá. Jej vody sú hlboké a majú silné spodné prúdy, ktoré stiahli do záhuby už mnoho plavcov. Skalnaté dno rieky vytvára víry, ktoré vtiahnu všetko, čo sa dostane do ich prúdu. Napriek tomu, že je na niektorých miestach široká len pár stôp, patrí medzi najsmrteľnejšie vodné plochy na svete. Na 14. mieste je Bubbly Creek v Chicagu. Nebezpečná nie je len znečistená voda. Desiatky rokov toxického odpadu premenili tento potok na bublajúcu žumpu. Rozhodne to nie je miesto, kde by ste sa chceli schladiť, nech je v meste akokoľvek horúco. Bubliny vznikajú rozkladom živočíšneho odpadu, ktorý sa sem vyhadzoval počas éry mäsokombinátov v meste. Potok je pripomienkou priemyselnej minulosti Chicaga a jeho pretrvávajúcich environmentálnych problémov. A nakoniec, na 15. mieste, Kipu Falls na Havaji. Hoci je to obľúbené miesto pre milovníkov vzrušenia, niekoľko plavcov sa tu záhadne utopilo. Niektorí miestni dokonca veria, že vody sú prekliaté. Za utopenia sú podľa všetkého zodpovedné skryté podvodné prúdy, ktoré stiahnu plavcov pod hladinu. Napriek pokojnému vzhľadu si tento vodopád za roky vyslúžil temnú povesť. Takže tuto máte 15 miest, kde sa plávanie môže skončiť katastrofou. Či už ide o toxickú vodu alebo desivé tvory, tieto miesta nám pripomínajú, že nie všetká voda je bezpečná. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu palec hore. A nezabudnite sa prihlásiť na odber pre ďalšie cestovateľské tipy a netradičné destinácie. Dávajte na seba pozor, Travel Family.